Mama, ahoj. Čo chceš, rýchlo mám prácu. Pardon. To nič. No vieš, dievčatá jazdia na lúky, k vode, na tréningy a stále niečo robia. A ja som myslela, že... Prosím ťa, rýchlo, prejdi už k veci, ja mám naozaj už dosť práce. No dobre, vieš, dievčatá tu majú kone a tak jazdia, hej? A ja som myslela, teda, že by som si tu mohla odchodiť aspoň na kurzy, alebo si tu prenajať konia, na ktorom by ma učili jazdiť a že by som na ňom mohla jazdiť, že akože prenajať konia, chápeš? Nie. Keď sa ti čo sa stane, ako ja nemám dosť peňazí na to, aby som čo si tu platila ti ešte veci, že ti dávam vreckové. Nie, proste nie a už ma nechaj pracovať. Čau. Haló? Mama, haló? Ach, joj. Tak čo, ako? No, bohužiaľ nič. Vieš čo, ja jej zavolám niekoľkokrát. Dneska, keď ma nechce pustiť, tak ja jej idem zase zavolať. A tak to budem opakovať. No, tak teda. Dobre. Mama, kde je? A tu je. A volám. No tak dobre, podpíšte sa tu a tam. Kto to zase je? Nie. To zase Andrá. No dobré, zdvihnem. No čo Andrá, čo zase chceš, čo si zabudla? Ja sa ťa chcem znovu spýtať, že či nezmeníš na to názor. Prosím, fakt je tu pre mňa veľmi dôležité. Áno, to, že si mi dovolila toto a že proste ja to potrebujem. Ja ako keď sa posunieš o jeden level vyššie, ale pomôž proste, že ostatné sú ešte o dosť. A ty už proste chceš tam kamarátky, s ktorými aj môžeš tráviť čas. Ako ty s kolegyňami chodíte niekam a nesedíte spolu len v práci. Neviem ani klusať, ani kráčať. Ja neviem, či som na tom koníkovi niekedy sedela, možno hej, ale tak ja vôbec neviem, ako jazdiť. Prosím ťa, je to pre mňa dôležité. Dovol mi to, prosím. Nie, ja proste svoj názor nezmením. Kto ti tu bude platiť lekára, keby sa ti čo sa stalo, ani pomoc, keď ti platiť nebudem. Prosím ťa, ja nezarábam Maryland. A nechcem sa tu s tebou hádať, mám tu klienta, bože, že tu čo si musí podpísať. No, každopádne, nebudem ti platiť nejaké tie tréningy, že ti už dávam vreckové. Vieš čo? Čau. Ale, no tak ja idem ešte raz zavolať. Dobre, volá to. Kto to zase do prečici je? Nie, to bude tá Andrá zase. Ale čo chceš tentokrát? Mama, ja rozumiem, že mám prácu, ale pochop, je to pre mňa veľmi dôležité. Dievčatá chodia na výborné miesta. A ja to proste potrebujem. Prosím, mama, dovol mi to. No tak. Možno to je pravda do prtice všeho dobrého. No nič. Keď ti to dovolím, tak prestaneš ma konečne už otravovať. No samozrejme, že áno. Prosím. Tak vieš čo? Máš to mať. Plat si to z vreckového, čo dostávaš. A ja neviem. A potom si plať sama do lekára a už ma prosím ťa neotravuj. Hej, aj pomocky si plať sama. Jasné? A prílu si tam môžeš požičiavať. Když som ti dovolila sa tam starať. Ach joj, s tebou je ale práce. Mama, ďakujem, ja to mám strašne rada. Tak je to pravda, že do tretice všeho dobré. Ďakujem. Dobre, nebuď falošná. No,
Ja dneska mám veľa práce, keďže ma tu furt vyrušuješ. Takže ja doma budem pracovať. Keď si chceš, prespí si na farme. A koňa a všetko si tam zariaduj sama. Jasné? A povedz, že som ti to dovolila. A už ma neotravuj. Čau. Ďakujem. Ahoj. Berný, ty si aj Rojťo, milý. Ty si môj psíček. Tak, to máš rád. Že Aňo. Ahojte. Ja musím ti to povedať. Mne mama do tretice dovolila jazdiť, všetci si to budem platiť sama, ale dovolila mi to. To je super.